Sevas! Dejú sa obrovské veci, strašné, veľké, veľkolepé, nehorázne veci sa dejú. Začína nám tour, začína nám takový tour 2013, Strapo a DJ Spinhands. Bude to strašné, bude to nehorázne. Začíname v Brezne 4.10. v klube Sirius, 5.10. v Zákamenom, v klube Kuwait. Vidíme sa tam a budem tam ja s DJom Spinhandsom, dáme novú show aj s novými trackmi nejakými, aj samozrejme aj so starými z 23-ky. Pred nami budú vyskakovať a predskakovať a naskakovať a zaskakovať chlapci z Večerničku, Maxima Strojárik. Breakovať, točiť sa na hlave a tancovať bude najlepší východozápadňarsko-európsky tanečník Jonald, McJonald, aka Johnny. A je to veľký šéf. A DJ Luckyboy tam bude ešte, tomu ver. A bude to popiči, bude to mega žúrka. Takoj! Takoj 2013, bracho. A to, že čo je takoj, alebo kto je takoj, alebo kedy je takoj, sa dozvieš čo najskôr. A čo ti poviem, vidíme sa tam 4.10. v Brezne, 5.10. za Kamene, 6.10. rozjebaní doma všetci a bude to popiči. Vidíme sa. Strapo, DJ Spinhands, takoj!